Sa vám pozerať. Skús pozerať sa do tohto. Dobre? Už to ide. Takže máme tu ďalší diel takého nášho malého seriálu, v ktorom chceme predstaviť rôzne dôvody, prečo ľudia robia crossfit. Momentálne bude tento diel s Majom, ktorý cvičí rok a 3/4 crossfit. Viac menej celý čas počas toho crossfitovania poznám a povie nám nejaké detaily k tomu. Prvé, čo ma zaujíma, takže ako si sa dostal k tomu crossfitu? No takže ku crossfitu som sa dostal v podstate tým, že pracujem v pozícii manažera a väčšinu teda času sedím v kancelárii a mal som problémy s chrbtom, bolesti a tak ďalej a chcel som proste niečo začať robiť pre seba a aj sa nejako zlepšiť, nadobudnúť trošku nejakú silu a tak ďalej, keďže predtým, než som začal s crossfitom, som spravil tak maximálne jeden pull-up. Aj to som sa veľmi potrápil, teraz je to už o niečo lepšie, čiže hlavne kvôli nejakým tým zdravotným dôvodom. OK, ale hneď ako na začiatku, keď si začal cvičiť, tak sme si všimli nejaké nedostatky v prvom rade v tvojej mobilite. Čoho sa to týkalo? Hej, v podstate, ako som spomenul, na ten crossfit som začal chodiť kvôli zdravotným dôvodom, aby som sa kvôli tomu chrbtu a tak ďalej. Ale v podstate, keď som prišiel na tréning, tak tréneri zistili, že mám aj iné obmedzenia v mobilite, a to najmä v ramene, tým, že neviem vystrať úplne ruku, takže na týchto veciach sme začali spolupracovať. Hej, no, takže prvý problém bolo to, že Majo mal obmedzený rozsah pohybu v ramene, čo je dosť častý problém. A z toho vlastne plynulo aj to, že niektoré cviky robil iba v zmenšenom rozsahu a snažili sme sa priebežne zlepšovať tú mobilitu v tom ramene, ale v nejakom momente pravdepodobne možno aj vďaka tomu ramenu prišlo kvázi k zraneniu, že si Majo preťažil lakeť. To sa stalo asi pol roka dozadu zhruba. Zhruba asi tak nejako, hej. Pol roka dozadu si preťažil lakeť, čo si robil potom, keď si preťažil? Ako to prebiehalo? No v podstate išiel som na nejaké vyšetrenia k lekárovi, kde mi teda povedali, že mám zápal na šlache a že nemám cvičiť zhruba asi 2 mesiace. Počas tých 2 mesiacov som chodil na nejaké terapie, kde mi robili v podstate nejaký ultrazvuk a nejaké mastie a proste takéto nejaké ďalšie veci a počas týchto 2 mesiacov som necvičil vôbec. Hej, a potom vlastne Majo prišiel naspäť do gymu a bavili sme sa o tom, že kľudne môže pokračovať, ale kvázi v obmedzenom režime, že najskôr nebudeme vôbec zaťažovať tú ruku. Vlastne pripravili sme pre Maja zvlášť individuálny program, keďže nemal problém s drepovaním ani s nejakými mobilitou pri drepe a podobne, tak sme to viac menej zamerali na tú spodnú časť tela a Majo začal 3-krát do týždňa vlastne cvičiť samostatne podľa plánu, ktorý sme mu pripravili. Ako to prebiehalo, ten tvoj plán, alebo čo tam bolo ako také kľúčové? No v podstate začalo to s tým, že po tých 2 mesiacoch teda som nemal ešte ďalší mesiac cvičiť a po dohode teda s Palom sme sa rozprávali, že by bolo teda dobre minimálne tú spodnú časť odcvičiť. Takže Palo mi pripravil tento tréningový plán 3-krát do týždňa, kde to bolo teda zamerané najmä na nohy a teda veľa drepov. Boli tam drepy, ale samozrejme boli tam rôzne variácie tých drepov, neboli tam iba ťažké drepy, boli tam aj nejaké pliometrické výskoky, boli tam drepy na jednej nohe, bolo tam veľa cvičení aj na mobilitu toho, aby napríklad vedel Majo spraviť lepšie pistol, aby mal lepšiu mobilitu členku, bedrového klubu a podobne. No ale samozrejme postupne sme začali zaťažovať aj tú hornú časť a keď sme sa dostali už do takej druhej fázy toho individuálneho tréningu, tak už sme začali zaťažovať aj ruku. Čau. Ako sme začali s tou rukou cvičiť, to je dosť dôležité, že boli to hneď nejaké ťažké váhy alebo niečo také? No v podstate to cvičenie s tou rukou bolo naozaj veľmi postupné. Boli to na začiatku proste iba také pohyby úplne bez záťaže, vlastne aj bez nejakej vlastnej váhy, napríklad príťahy na kruhoch alebo proste také nejaké pliometrické cviky, kde sa to čiastočne sme sa pokúšali to zaťažiť a postupne
aby som nadobudol opäť tú silu v tej ruke, aby som opäť vedel možno dopnúť ten lakeť a tak ďalej, až to postupne prešlo na vlastnú hmotnosť, to znamená nejaké cviky na hrazde, až nakoniec po nejaké vspieracké, čiže s barbelom a podobne. Presne tak, čiže kľúčové bolo, že sme nezačali hneď z hurta nakladať treba činku a robiť nejaké push pressy alebo niečo podobne, ale skôr sme reagovali na to, ako Majo cíti, že či je tá ruka v poriadku a vyslovene od veľmi jednoduchých vecí postupne zvyšovali tú záťaž na tej či už činke alebo v samotnom tom cviku. Začínal veľmi ľahkými klikmi, ktoré neboli nejak možno v plnom rozsahu, ale čisto, aby si tá ruka postupne zvykala na to zaťaženie. Ale to je dosť dôležité, že aj keď ľudia sa vrátia po nejakom zranení, tak častokrát okamžite chcú robiť to, čo robili predtým, hej, ale práve aj to býva dôvod, že si ešte viac môžu ublížiť a znova sa zraniť. Čiže toto bolo taký kľúčový moment toho, že Majo sa nezranil znova, pravdepodobne posilnil tú ruku. A ešte ma zaujíma, že čo sa nám podarilo v rámci toho drepovania, keďže to bolo viac zamerané na to drepovanie, tak samozrejme sme si namerali najskôr nejaké vstupné váhy a výstupné, aby sme vedeli, či sme sa v tom drepovaní niekam posunuli. Čiže aký tam bol vstupný výsledok v tom drepe. Keď si mal vlastne tú prvú fázu, tak keď sme robili prvé testovanie drepu, tak koľko tam vyšlo? No v podstate predtým, než som začal po dvoch mesiacoch nič nerobenia, sme retestovali ten back squat a tam bolo nejakých 115 kg. 115, hej. Keď si začínal s crossfitom, tak tvoja úplne úvodná nejaká váha na drep bola koľko? Aby to nebolo tak, hej, že... Úvodná váha na drep naozaj netuším, ale pamätám si, že som 90 kg nedvihol na deadlift. Na deadlift si nedvihol 90, hej. Čiže po roku a pol, povedzme, si bol niekde na nejakých 115 kg drepu. No a vlastne mali sme taký veľmi zľahčený nejaký drepový program, ktorý ale bol dostatočne intenzívny na to, aby tam bol ten silový prírastok, a keď sme vlastne končili po nejakých 10 týždňoch toho drepovania, tak sme sa dostali na novú maximálku, ktorá bola koľko? 126. To bolo po 4 týždňoch, myslím, áno, 126. A na konci bolo 140. A to presne bude aj na videu, to 140, lebo na to sme hrdí. Takže aj počas toho, keď niekto je zranený, tak dá sa cvičiť. Samozrejme, treba to individuálne prispôsobiť a to je vlastne zmysel toho, prečo toto robíme, aby si ľudia uvedomili, že aj keď možno nevie človek spraviť úplne všetko na tom tréningu, vždy sa to dá prispôsobiť či už na tom skupinovom alebo individuálnom tréningu, tak aby aspoň nejaký ten výsledok tam z toho cvičenia bol, lebo lepšie je hýbať sa nejako, ako sa nehýbať vôbec. Takže toľko k tomu. Ďakujem Majovi, že si so mnou k tomu sadol. Díky moc. Ďakujem, Maja.